Dnes idem pracovať s Agar Agar. Kúpila som si tento Agar Agar powder na Amazone. Pripravila som si takéto dva prípravky len dopredu, aby som vám mohla ukázať, akú hustotu tento agar mám. Tak vám odporúčam, keď začnete pracovať s Agar Agar, urobte si to isté. Na mojej stránke si môžete prečítať všetko o Agar Agar a koľko agaru potrebujete na 100 ml. Tieto dva agary, jeden je urobený zo 100 ml a 1 gramu, tento je 1 gram, je mäkší, alebo 100 ml z 2 gramov, na 2 gramy na 100 ml vody. Je to iba sirupová voda, takže vidíte, že tento s 2 gramy na 100 ml je už úplne tvrdý. Je to viacej ako, ja neviem, umelá hmota, kde tento z 1 gram na 100 ml je jemnejší a taký jedlý. Takže 1 gram vám úplne stačí na 100 ml vody. Ak robíte troška hustejšie, niečo ako juice alebo uvarenú jahodovú zmes alebo malinovú zmes, tak potom môžete dať ešte menej ako 1 gram, pretože to je už hustejšie aj tak. Takže vidíte, dúfam, že vidíte, táto hmota je úplne úžasná. A dneska si ideme urobiť sirupový Agar Agar s ovocím. Ešte rozkladám túto hmotu. Tak táto hmota je už úplne ako umelá. Ani by sa to nebolo asi chutné jesť. Je to také tvrdšie, umelšie. Keď začnete pracovať s Agar Agar, mali by ste vedieť základné veci. Agar Agar je podobný želatíne, ale agar je vyrobený z morských rias. Takže je to vegetariánska náhrada. Želatina je väčšinou vyrábaná zo zvierat a z hovedzého alebo z bravčového alebo z rybacích kostí. Takže Agar Agar sa používa vo všetkých vegánskych receptoch. Je odávna používaný v krajinách ako Ázia, ale len teraz prichádza, je to ako novinka v Európe. Agar sa používa nielen v potravinárstve, ale aj v inakšom odvetí ako v lekárskych výskumoch a podobné. Čo by ste mali vedieť pri agare je, že agar sa troška lepí, tak preto som si formu vymastila olejom, aby sa mi lepšie odlepil potom. Dneska idem použiť túto elastickú formu, ale môžete použiť aj železnú formu, plechovú. Len sa vám bude troška ťažšie stadiaľ ten agar želatina vyberať. Odmerala som si, koľko chcela by som toľko tej želatiny v tejto forme, tak som si odmerala, koľko budem potrebovať vody a budem potrebovať 500 ml. Prvých 150 ml a posledných 150 ml si oddelím a urobím si 2 sirupové vody. Ja dneska použijem Robinson Squash, pomarančový a potom takýto čerešňovo-jahodový, Summer Fruits. Tak vodu zmiešam, z tých 150 ml zmiešam najprv s tým sirupom a potom si do toho dám Agar Agar a prevarím. A z ostatných 200 ml si urobím čistý Agar Agar iba z čistej vody a dám tam potom to ovocie. S agarom sa pracuje dosť rýchlo, chladne a zhustne, nemusí ísť do chladničky. A na to, aby sa vám tie dve vrstvy spojili dokopy a neodlepovali, tak ich musíte dávať nie hneď, ale keď tá prvá blana sa urobí na tej želatine, tak si hneď naliejete druhú vrstvu, aby sa troška spojili. Na Amazone som si objednala takéto, ako to nazvem, struhatko.
a urobím si ovocné guľky z neho. Takže si odrežem kôrku a urobím si kulečku z neho. A takisto z druhej strany. Druhú kulečku. Takže dopredu som si prichystala 150 ml vody. Do tejto som už dala skôš alebo sirup. Do tejto pridám sirup. Gram 150 ml vody bude potrebovať 1,5 g agaru. Taktiež tento. Niektoré recepty píšu, že si agar nemusíte vo vode predtým rozmáčiť, ako želatinu si musíte, ale niektoré recepty píšu, že áno. Nevidím v tom problém, keď si ho rozmočím troška v tej vode, tak si ho radšej väčšinou rozmáčam. A teraz si ho budeme musieť zohriať podľa toho, ktorú farbu chceme na spodu. Potom si dáme ovocie a potom si dám s prísvitným agarom a na vrchu si dáme to tretie. Takže si zatiaľ pripravím moju žltú želatinu, tak ju dám na pec zvariť a tak bude mi variť tak minútku aj pol a potom si ju nalejeme do tej formy. Takže túto vodu so želatinou, s tým agarom si privedieme do bodu varu a budeme variť minútu, minútu aj pol. Vy asi nič neuvidíte cez tú páru. Takže si to teraz nalejeme pekne na dno. A necháme to troška stuhnúť. Želatina sa začína robiť túto vrstvu na vrchu, ešte je mäkká zo spodu, ale už má vrstvu, takže začnem dávať ovocie na ňu. A zatiaľ si pripravím, uvarím tú priesvitnú želatinu, tak si ju dám začať variť. Čo je dôležité na agare je, keby som to nechala úplne stuhnúť, tak by sa tá druhá vrstva nepripojila úplne, ale by sa odpájali. Tak je lepšie to dať skôr, ako neskoro. Ale nie príliš skoro, aby vám to neprerezalo tú spodnú vrstvu. Okay. Dneska si robím kiwi, čučoriedky a granátové jablko. Ak si chcete pozrieť video, ako otvoriť granátové jablko, tak si ho môžete nájsť na mojej stránke. Keď prídete na to, ako ho otvoriť, tak viacej sa s ním nebudete musieť trápiť. Dám si asi takú strednú vrstvu. Tak do poli ešte toho polovičku, alebo troška to zalejeme, nechám ochladnúť a potom pridám viacej ovocia. Začína sa nám troška zohrievať tá priesvitná vrstva agaru. Je to iba čistá voda s agarom, takže 200 ml vody a 2 g agaru som si tam dala, zmiešala dokopy. Prinesieme do bodu varu, zohrieme tak okolo minúty, minúty a pol a potom troška necháme ochladiť a nalejeme. Nechám ho troška stuhnúť.
potom naliem tú druhú časť, aby som mohla mať tie ovocie troška v inakších vrstvách, troška vyššie ako tá prvá vrstva. Tak druhá vrstva mi už tiež stúhla, troška drží už ovocie, tak môžem dať viac. Tiež neviem, či som vám spomínala, že do toho priesvitného agaru s čistou vodou musíte dať cukor, aby bol troška sladké, lebo ináč by to bolo iba také bez chuti. V sirupe je cukor, takže to je sladká voda, ale keby ste nedali cukor do tej priesvitnej vody alebo priesvitného agaru, tak by to bolo také bez chuti. Tak si to nezabudnite osoladiť. Sme si pridali čučoriedky, teraz si pridáme granátové jablčko. A dolijeme druhou polovičkou vacíny z agaru. Tak kým sa nám druhá vrstva stuhne zasa, tak si pripravíme tretiu vrstvu, ktorá je urobená z červeného skôšu Robinsonu. Takže to zasa zvaríme, povaríme minútku alebo minútku a pol, necháme ochladiť a zasa pridáme na vrch tohto. Pekného ovocného pudingu. Takže začínam dávať tú poslednú vrstvu. To teraz necháme pekne stuhnúť. Tak som to nechala odstať. Slniečko mi zachádza. Chcela by som to nafilmovať ešte predtým, ako slniečko zajde. Takže malo by to možno odstať aj dlhšie než toto. Ale pre filmovanie to idem vybrať a dúfam, že to nepraskne. Tak vidíte, že touto formou to ide úplne na hulinko. Pekne nám to tam spadlo. Takže vidíte, že dali mám rúžovú vrstvu, potom je priesvitná a potom je tá zelená. Vlastne bola pomarančová, ale je dosť, teraz vyzerá ako zelená. Vrstvy sú pekne spojené, vôbec sa nedelia, pretože sme ich dávali na vrch predtým, ako úplne stuhli. Tak teraz iba nakrájať. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, pretože budem robiť viacej takýchto videí.